Riči video, kričím ti to nahlas, odpadne ti celé stereo. Riči kanál, to čo hľadaš, on to nájde. Dobrý zvuk, dobrý pocit, hneď keď sadne. Riči video, kričím ti to nahlas, odpadne ti celé stereo. Ahojte, takže ideme na československý zraz Audi na československé hranice Makov, slovenské teda. No a máte sa na čo tešiť, na zaujímavé autička Audi, tak dúfam, že tam bude nejaká S2 staršia a také nejaké chuťovky staršie. Samozrejme, že tam prídu RS6 a tak C8 a neviem aké sa ukázať, ale ja a vy budete zvedaví hlavne na staršie kúsky a samozrejme Riči kanál nesmie chýbať pri tom, aby takisto, ak nás sledujete, tak sledujte, like, odber samozrejme a máte sa samozrejme na čo tešiť. Takže sme tu správne, dáme si. Sme tu, tak vidím, že je tu kopec aut. Tak opäť zraz československý Audi zraz v Makove. Tak máme tu spustu aut, tak veľa fanúšikov Audi, samozrejme ako ja. A zo Slovenska, zo Čiech. Uvádza teda, že má MTM úpravu. Uvidíme. Vidíte, spústa ľudí. A vidíte, máme tu S5 krásnu, idú robiť nejaké zvukové tieto skúšky. Tak o najlepšie auto, ktoré má najlepší zvuk, tak uvidíme teda. Že niečo som už počul teda, tak uvidíme, ktoré auto bude mať najzajímavejší zvuk. Ale aj toto nevyzerá zle a neznie to zle vôbec. Hej, to je skvelé. Vidíte, účasť je brutálna. Brutálna účasť, všetci, ktorí prišli, teda všetci sú zvedaví na nejaké autička, tak... Voľno behneme rame, takže len za plynom. Tak uvidíme. Dobre, tak toto bude niečo v sérii, ale v pohode úplne. Tak. Tak, vidíte, pozdravené do nášho YouTube kanálu, tak... Super, nie je zlé, takže super. Väčší olej. Ale táto S5 je krásna, nádherná, aj kola sú krásne, nádherne vyzerá. Wow, super, určite za. A uvidíme, no som zvedavý úplne na tento zvuk, na tomto autičku. Na tomto autičku som veľmi zvedavý na ten zvuk, teda tak uvidíme, že čo to dá. Teraz otvoril klapky. A super. Teraz to znie dobre. Lenže nám začalo pršať trošku, tak dúfam, že po časičku nám vydrží. No a teda no, za mňa zatiaľ toto autičko OK, perfektné. Aj zvuk super, tak dúfajme. No a to po časičku začalo nám trošku pršať do toho, ale my to vydržíme, pozrite, už
Už sa dáva aj dole nejaká tá strecha na kabrioletíkoch, napríklad na tejto E4, aby im tu nezamoklo. No a my to rýchlo skúsime nejak prebehnúť, nakoľko nám začalo pršať, škoda toho počasička. Dúfam, že to bude len nejaké len bu a že nám to počasičko aj vydrží, aby sme vám natočili toho čo najviac, samozrejme. Tu máme S5 a tu máme S8. Krásnu S8, nádhernú. V krásnej farbe, nádhernej farbe. Nádhernej. Pozrieme kola. Aj kola. Celkom sa aj hodia a možno by som povedal, že aj ešte trošku väčšie, ale to už je na chuti majiteľa. Sú tam 275, 21, malé zase nie sú, no ale predsa je to veľké auto, tak by si zaslúžilo možno ešte väčšie kola, ale nie sú malé, takže sú v pohode. Máme S5, Q8 z Polska, nejaké TTčko krásne s polepom. No a ideme S3, staršia, hej, na 1.8 turbo, to sú skvelé, S-Lineko, Quattro, obyčajné. Je ich tu spústa tých aut. Nemôžem povedať, že účasť je malá, účasť je celkom fajn. Jak to tam dal bomby teraz vzadu, počujem. A hneď sa k tomu vrátime. Len chcem narýchlo vám prebehnúť všetky auta, aby ste videli. S5, S-Lineová a československá vlajka, bratia, vynikajúco, tak to má byť. Krásna farba, táto modrá, nádherná farba. Za mňa perfektne, pozrite, znížené, nádherné, alebo je to na vzduchači, pustil to dole úplne, hej. Ako som už spomenul, TTčko v nádhernej farbe, wow. Krásna farba, nádherná. Chameleon, krásna je. Dobre, tak tu by sme asi končili, teda už tu nie je nič. Tak sa vrátime späť. Tam sa konajú práve nejaké ešte výfukové emócie. No a počasíčko sa nám celkom ukludňuje. Zrejme nám len poprchalo trošku, aby sa nám neprašilo. Po prípade, keď pôjdeme nejakú jazdu. Aj to nie je ideál, keď len poprší jemne, lebo predsa tá vozovka dostane taký film, neideálny a šmykne to nepríjemne aj na hlúposti. Nejaká S5 z MTM pravo aspoň má takéto označenie, či už to je tak alebo nie. A7, hej. No a teda účasť je tu určite 50 aut, 100%. No, ako hovorím, aj z Bardejova sú tu chlapci zošaďa prišli. Jedného, druhého konca, tak čo by som povedal, možno či je tu viac Čechov, alebo je tu viac Slovákov, ťažko povedať, asi je to také vyrovnané, by som povedal. No ale auta sú zaujímavé, len stále mi tu chýbajú nejaké RS-ky a čakal som nejakú S2, žiaľ Bohu, zatiaľ tu nie sú ani RS-ky žiadne, čo som akože veľmi prekvapený, že prečo to tak nie je. A pozrite sa, stará A8, nádherná, keby bola S8, by bola jedna šupa. Áno, tak pozrite tu, A3, Limo, tá S5, pozrite sa tu,
Nádherné. Tak toto áno. Toto palec hore. Toto akože je krásne. To je ono. I love you Audi. No. Tu máme MTM úpravu. Pozrite, máme tu aj malých fanúšikov, teda super. No, APR-kové cievky, vzducháč. Hej. Tak, vyzerá fajn. Vyzerá fajn. Skvelé, skvelé. OK, tak poďme ďalej. No a som tu zatiaľ iba jediný so RS-ovou Audinkou, čo je škoda, úplná škoda. Čakal som, že teda tých RS autičok tu bude viac teda, no ale tak snáď ešte niekto príde, tak ja pevne verím, že áno. A teda účasť je hojná teda, ľudia sa tu zbehli, hlavne sú tu ľudia, ktorí prišli na svojich tátošoch a teda prišli sa pokochať aj autami iných fanúšikov Audi. Tak každý si niečo pozerá, každý si niečo porovnáva, kto čo má a čo by mohol možno vylepšiť na svojom autičku trebárs. Máme tam priaznivcov, možno dneska aj odídeme peši bez auta, že ho možno aj strelíme tu na, keď sa nájde dobrý kupec. Dobrá ponuka hlavne, tak uvidíme. No a tak no. Tak, hlavne sa nám počasíčko umudrilo a to je veľmi dôležité. Tak, keď máme počasie, akcia je fajn. Hej, pozdravte na YouTube kanál, Richie kanál, organizátori, takže skvelé. Takže akcia nám vrcholí, tak uvidíme, dúfajme, že ešte nám tu zo pár autičok príde. No a momentálne sa ešte robia zvukové testy. Posledný audio test. A spanilú jazdu robíme, myslím, že auta sú tu už asi všetky zrejme. Sú tu zrejme všetky. Prosím, na YouTube Richie kanál. Richie kanál YouTube. Počkaj, ja ti to ukážem, keď tak, alebo si to dohľadaj, skús. Je to len Richie sa píše. Skús pozrieť, či to máš. To je ono. Super, daj. Skvelé, ďakujem pekne. Díky. Pozdrav. Díky. Dobre, takže zbierame sledovateľov, z čoho mám obrovskú radosť. A toto ma teší, keď príde niekto za mňou, keď ma niekto osloví, niečo sa po prípade opýta, po prípade zaujíma sa o auta nejaké, alebo kde bude môcť vidieť naše videjka. A bude sa môcť pokochať, či už to svojím natočeným autom, alebo inými autami, ktoré chcel vidieť a tak. Dajme, že áno. Hej. No dobre, tak nejakú zvukovú odozvu sme dali aj my.
do tohto zrazu, tak dúfajme, že teda už keď som teda otvoril kapotu, tak vy, ktorí sledujete môj YouTube kanál, viete, že toto autíčko má 480 koní, hej, intercooler, sanie, cievky, športový, sviečky a tak ďalej, toho dus. Tak asi tak, no. Tak keď tak, píšte do komentu, čo by ste možno chceli vedieť. No a tak, no. Takže máte sa na čo tešiť. Ako hovorím, tá Audinka je znížená, hej. Tak vyzerá to fajn. Teraz neviem, že či je to na vankúšoch znížené, alebo má to len na tlmičoch. No a teda táto chameleon farba je asi in, čo sa týka tohto zrazu tu na aspoň vizuálne autíčko za mňa asi naj. Táto S5 vyzerá takisto pekne, krásne vyzerá. Takéto návčitka, aké si dal na to tu A4, tak môže to byť možno zaujímavé ako nejaké auto, ktoré je tu nejakým spôsobom upravené. Krásne tetečko. Pozrite, aj spoiler má nádherný. Skvelé. Skvelé. Toto je perfektné. Toto áno. Tak, Poláci určite vždy zaujmú a oni to vedia. Takže jedno tetečko, druhé tetečko. OK. Audi nadšenci sú, určite áno. Trička. Richie kanál, to čo hľadaš, on to nájde. Dobrý zvuk, dobrý pocit, hneď keď sadne. Richie video, kričím ti to nahlas, odpadne ti celé stereo. Troška tu robíme rámus, jak sa patrí. OK, tak ideme spanilú jazdu. Richie kanál, to čo hľadaš, on to nájde. Dobrý zvuk, dobrý pocit, hneď keď sadne. Richie video, kričím ti to nahlas, odpadne ti celé stereo. Pekne prdlo, keď som to podradil. Hej, tak skvelé. Na tento zraz Audi, československý Audi zraz Makové 2026, tak stretli sa tu nadšenci autíčok Audi, či už sú to klasické obyčajné autíčka, alebo nejakým spôsobom upravené auta, alebo S-Line, SK, RSK a tak ďalej, no. Tak máme tu spanilú jazdu, teda ako som spomínal, a úžasné.
topka podľa mňa. Konečne RS-ka. Konečne RS-ka. To je ono. To je ono. Takže nie je to až také zlé, ako som si myslel. No, tak. Tak toto má byť na Audi zrazoch. RS-ka tu musí byť. A táto RS6 4.2, 8 valec. A toto je stará klasika, áno, biturbo správne. Niečo okolo 420-450 koní, myslím, nie? 500. Koľko? 500. 500, ale upravených. No jasne, Zo 450 na 50. 450 série. Tak, správne. Dobre, skvelé, palec hore, veľmi dobré auto, skvelé, úžasné. Jak posledného, hej? 500 koňová RS6. Takže dostanú ešte aj ďalšie ceny, ale aby sme nezdržovali. Najlepšie audio vyhrala A6 Jožková 96 decibelov. Áno, tak. Boli tam 95, 94, 92, takže veľmi tesné. Ďalej, najvýkonnejšie auto zrazu. Bolo to tesné, ale predsa len S8 382 kW. Okrem toho vykonali aj veľmi pekná výzorovo.